We've come a long, long way together, through the hard times and the good. I have to celebrate you, baby. I have to praise you. Jdeme do Tatier, včera jsme přišli do Tatier, vlastně vyjáme dědinky pod Tatrami. A zjistili jsme, že dneska být skvělé počasí, tak jsme si rovno koupili lístky na Lomnický štít, lebo už jsme se tam raz chystali s kamarádmi, ale neoplatilo se, lebo strašně, strašně byly oblaky. Dneska by to malo jíst. We've come a long, long way together. Ale rozprávaj na hlasy iba mňa. Ale nie, čujem to hlasy, šlo všetci ľudia. Tu ma ľudia poznajú laky. Kto? To nie, ako keď sme zahraničí. Myslíš, že si chlávna? Nie, akože, že rozumiem, čo hovorím. Aňa, ľudia, vieš? No, ale na kope, spome, tá je to. V tých topanočkách tvojich. No, poď. To je rozbitý foťák. Rozia sa mi okuliare. Tešíš sa na tom lícky? Strašne. Tam boli nejaký meduzový ľudia, videla si. Som v strese, že nestíhame. Hrozné. To tieta, že takto nestíhate, určite to nestíhate. Ja že prosím. Mali sme byť o 9. už hore. Aj 9.30 my sme iba dole. Koľko je vlastne? 9.35 a sme v Lanovke, ale to neviem, že to mali stihnúť. Pol hodinu nemôžeme ísť hore, pol hodinu by som prišiel na bežka. Všetko stíhame, daj na to. I have to praise you. I have to praise you. I have to praise you. I have to praise you like I should. You make me glad that I'm a woman, 'cause you're a feeling, thinking man. And any time I'm gonna please you every way I can. I have to praise you. I have to praise you. I have to praise you. I have to praise you like I should. You're so. Je to úžasné. Podľa mňa je to taký minus 20. Minus 20 to môže byť jak ľuď. Prečo tu nikto nie je? Lebo sme tu my, jediní. A koľko voda do toho hodnotíš? Asi 11. 11 desiatik, ne? Toto je pika. Toto je tá vyhliadka, kde mal každý fotku. Co točila nejaká reklama na Slovensku, nie? Ako? Nejaká reklama na Slovensku som točila. Za 3 mám tie rezervy. Jasné. Ale toto sa vážne oplatilo, sice je to drahý jak chlak. Ale tak čo, prosím ťa. A nikomu nemutujem zatiaľ. Vy si to prejedol niekde. No, verím, som to prejedol. Dovidenia. Páči sa, dovidenia. Dovidenia. Jaké sardinky na tlači. Ideme v lete? Cez leto si vyšla poma nejakú vrcholovku. Aha, dobre. Sa neoplatí. No už sme prišli z Lanovky. Kde sme teraz? Ako sa volá toto? Skalnaté plesa. Skalnaté plesa. Je tu tak minimálne
10-15 stupňov teplejšie. Prešli sme pár výškových metrov, ale fakt... Teraz ma chcú opalovať. No, fakt je tu horúco. Na slnku mega teplo. Tam boli kúpeš. Takže podarilo sa mi. So Zuzkou priznala Lomnický štít, lebo boli sme tu pred 2 rokmi. Večer nás napadlo, že musíme ísť na Lomnický štít, tak sme nasadali do vlaku. Celú noc sme cestovali vlakom, prišli sme sem a zistili sme, že tu je strašná hmla a oblaky, tak sme sa vykašľali na to, išli sme na Lomnický štít. A išli sme domov zase na vlaku, proste zabili sme s tým 24 hodín, ale bol to dobrý výlet. Ale dneska sa mi to konečne podarilo, dostali sme sa sem a so Zuzkou. Úžasné. Stálo to za to vážna epika. Odporúčame všetkými. Jedenáctimi. Čím? Desiatimi. Čo máš jedenáct? Chceli som spraviť z toho aj video, také zmetené. Asi človek ani nepochopí, že to ide o Lomnický štít. To, no, ide v skutočnosti nejde o Lomnický štít. Išlo ten trip, proste, že sme sa zobrali a išli sme na výlet. To bola podstata toho videa a celého. Najlepšie, ak si neplánovali. Že zlé nápady sú niekedy tie najlepšie. Alebo. No, ideme asi dole, či budeme sa to ešte kochať? Trošku sme sa ešte mohli. Dobre, tak poď sa pozrieť na výhľad. Pekne sa mi odstilo. Hej, pozri sa na tie výhľady. Hej, ich volá notky. Sme sami. A tiež, že sme tu sami. Prečo? Lebo ja som tu chcela byť s tebou sama. Ja viem, čo ti tu robím. Pozri, jak sa tu lyžujú. Ježiš, čo sme s nimi zobrali, aby sa hovorili, že to sme dobre pokazili laky. A pozri, to je taká chalúbka. Pozri sa. A tu majú špacáky, to čo ti koko tam spíra? Ale nie. Kde? Toto je taká riadna lyžovačka, po mojom nastane, ale to nie. Ja, krása. Pozri, aká nádhera. Pozri, mama. To mám sa hýriadne. Tak krása, keď sa pozrieš na to. Je to krása? Je to práve. Na ryky. Pískala, ďalšiu chybu som našiel. Nemáme drona. Pozri na to, vychádzajúce slnko. Tam, keby sme si niečo natočili.